Jutrejša rusadľová programa počne na 14 hodín zo výstavu exponátov u etnohíži. Na 15 hodín bude predstavená knižka poezii na srpskom jazyku profesora Zdenka Lazora. Na 16 hodín počne koncert a učestvujú KPD Đura Kiš zo Šidu, KPD Dragutin Dragan Koljesar zo Zbačincoh i domašnje kulturno-umetničke društvo Ivan Kotljarevski. Na 17 hodín učašníky budú učestovať u tohoročným valjanju majského dreva, Maja Losa, a potom bude druženje učašníkov i hostcoch. Toho roku, nažalj, neprišli hostci zo starého kraju Bikičanjoh z Republiky Slovackej. Bikičanky však dneška popoladne odputovali do Nového Sadu, kde na večer u holu Vlady Vojvodiny budú učestovať na 11. manifestaciji Noć muzeja zo zišće 22 združenja ženog Vojvodini.